Aj chlapci z Arkej potešia, hoci mimo poradia. Určite áno. Aspoň bude potom viac času na odprezentovanie a rozhovory aj s vedením niektorých tímov. Takže na pódium pozývam francúzsky pro tým Arkea B&B Hotels Continentale. Sú to mladí chlapci, je to vlastne ešte len development tým z toho world týmu Arkea B&B Hotels. Sú to v podstate chalani, ktorí majú našlapnuté veľmi vysoko a pokiaľ dosiahnu kvalitných výsledkov, tak automaticky idú do tej najvyššej ligy, ako už spomenula Zuzka. No ale jeden z tých jazdcov už podpísanú zmluvu má, určite sa musíme spýtať aj na to. Je to meno 126 Pierre Thierry. Áno. No poďme si ich predstaviť všetkých. Takže s číslom 121 Baptiste Gillet. Číslo 122 má Rémy Lénard. 123 Leandre Lozou. 124 Louis Roulin. 125 Emre Zvezdak Barteng. 126 Pierre Thierry. No a 127 má Martin Kjota. Pierre, you're standing here. The question is for you. Like we know you already signed the contract for like the big Arkea. So how do you feel? Yes, today is Tuesday for the sprint. Yes, I have 2 years. How do you feel? Like, are you happy or stressed or what's your feelings? No, I'm happy. It's a big Opportunity. Yeah. My ti rozumieme. We understand. Thank you very much, guys. You can go. I will translate it. Takže Pierre podpísal už zmluvu naozaj do World Tour týmu. Skvelá správa, je z toho nadšený, je to veľká príležitosť, takže vôbec nie je v strese, práve že opačne veľmi sa teší, že bude môcť štartovať už v World Tour týme. No ale tak francúzsky asi, to je vždycky ťažšie za angličtinou. Zuzka, je tu veľmi teplo, kľudne sa občerství. Takže ešte máme dosť jazdcov, ktorí nepodpísali prezenčnú tabulu a svojím podpisom nepotvrdili, že nastupujú do dnešnej etapy. Ešte 7 tímov nás čaká predstaviť a samozrejme aj tie, ktoré majú aj slovenských partnerov.